S podtitulom Spájanie kultúr sa v sobotu 11. júla uskutočnil v amfiteátri Domu kultúry už 5. ročník Rómskeho festivalu hudby a tanca. Ako jednu zo svojich aktivít ho pripravilo občianske združenie Integrácia Rómov Záhorie. Ľudia sem chodia, mám to naplnené každý rok a je to pre mňa povinnosť proste spríjemniť iným jeden deň v roku. Okrem rómskej minority je tu aj, sú tu zástupcovia majority, takže vlastne keď nás vie kultúra spojiť, tak môžeme sa potom spájať aj v iných veciach. Po príhovore hlavnej organizátorky podujatia privítal a pozdravil prítomných aj primátor Zdenko Čambal. Spolu s ďalšími stovkami návštevníkov si vychutnal úvodnú časť programu. Ako prvé sa v ňom predstavili deti z tanečného krúžku Holíckeho centra voľného času. Zatancovať prišli dievčatá, ktoré si hovoria cigánky. A po nich zasa chlapci predviedli svoje umenie v štýle breakdance. Hlasitým potleskom obecenstvo odmenilo aj nádejnú talentovanú speváčku, iba 8-ročnú Rozáliu Kmeťovú z Kopčian. Hudbou, pesničkami či tancom postupne rozozneli amfiteáter Trio Band z Brna, hudobníci z trnavskej skupiny City Boys so spevákom Kamilom Polakovičom, tanečné súbory Kamor z Mijavy a Šukar Čaja z Hodonína. Lahôdkou festivalu bolo vystúpenie populárnej Anity Soul, známej najmä z účinkovania v programoch Bailando, Hit storočia a Môj najmilší hit, ako aj z muzikálu Cigáni idú do neba. Speváčka v predvečer svojich 30. narodenín zaspievala niekoľko skladieb z jej rovnomenného albumu. Rovnako skvelú atmosféru sa postarala aj ďalšia populárna speváčka Gitana. Emotívne vystúpenie doslova zodvihlo obecenstvo zo sedadiel a zaspievať a zatancovať si spolu s ňou prišli priamo na pódium najmä tí najmenší. Nasledujúce chvíle opäť spríjemnili tanečníci so súborov Chamoro a Šukar Čaja, ktorých vystriedala so zmesou populárnych piesní skupina Rosen Trio End z Mikulova. Množstvo domácich i zahraničných návštevníkov vrátane nerómskeho obyvateľstva bolo potvrdením, že organizátorom festivalu sa podaril naplniť jeden z hlavných zámerov – prehlbiť medziľudské vzťahy aj s nerómskou časťou spoločnosti. Každoročne tým hlavným donorom je Úrad vlády Slovenskej republiky, program Kultúra národnostných menšín, ale samozrejme veľkým podporovateľom musím vyzdvihnúť náš pán primátor, pretože okrem finančnej podpory mám u neho aj morálnu podporu, za čo som veľmi vďačná. Určite ma to ženie vpred, lebo pociťujem také zadosťučinenie, keď sú ľudia spokojní a ženie ma to vpred. Áno, je to 5. ročník, čiže je tam aj povinnosť zase sa nejak kvalitatívne posúvať ďalej.